pri dnešnom videu a po dlhej dobe tu máme video aj na tomto kanáli, ale aj z hry Star Equestrian. Pred nemalou chvíľkou som teda z tejto hry pre vás video točila, ale zistila som, že mi nenahrával mikrofón. Takže žiaľ, musíme ísť odznova a teda vysvetlím vám, čo sa vlastne stalo v tom predošlom videu. Bola som vlastne tu, kde sme sa vracali k Joy, kde sme získali 12 hviezd, potom znova k Joy a potom sme, alebo ja som teda v tom videu prešla si vlastne tieto dva preteky a tento žiaľ neviem zvládnuť. A ideme teda na ňo, budeme teda pokračovať. Párkrát som si niečo vylepšila, úplne nerozumiem všetkým tým vylepšeniam, čiže ak náhodou niekto túto hru hrávate, nezabudnite mi nechať nejaké rady a tipy v komentároch, napríklad ako prísť k novému koni, ako čo najlepšie si zarobiť tu peniaze, lebo naozaj tie peniaze sú tu asi dosť dôležité. Čiže samozrejme nezabudnite mi zanechať pár rad v komentároch, ja budem strašne rada a teda pustíme sa opäť do toho. Dúfam, že budem výrečná tak ako v tom predchádzajúcom videu, lebo naozaj som rozprával o veľa veciach tam. Takže dúfam, že sa budem vedieť znova chytiť a možno ich trošku zopakovať. Ale teda úplne toto sa mi nedarilo prejsť. Trošku tým, že som teda s týmto našim tankom robila nejaké preteky, tak trošku sa tam niečo na ňom vylepšilo, takže môžete mi aj podať, či teda trénovanie koní je tu teda na štýle toho, že s ním chodím tieto preteky a možno ma trošku tak viac zasvetiť do tejto hry, pretože verím, že možno, že množstvo z vás práve túto hru hráva. Taktiež ja som v prvom videu k tejto hre robila aj titulky, čiže taktiež budem v tom pokračovať, keď tu budú nejaké rozhovory. Nie sú vždy tie rozhovory záživné, možno sú miestami aj trošku plitké, takže nebudem ich prekladať priamo tu, ale tak znova vám urobím tie titulky, čiže tí z vás, čo nevedia po anglicky rovnako dobre ako ja, tak minimálne môžete si teda prečítať ten príbeh, ak by vás zaujímal. Takže teraz sme to zvládli. Takže vraciame sa teda k Joy. Joy máme hneď tu, získali sme nejaké odmeny, takže super, takže ideme k Joy. Získali sme aj túto deku, lebo ja som otvárala týmto strieborným kľúčom nejakú asi bedňu alebo niečo, kde bola táto červená deka, čiže sme získali aj lepšiu deku a ideme sa teda porozprávať s Joy. Ja to takto odkliknem, chvíľku to tu nechám, aby sa mi trošičku lepšie robili tie titulky, aby ste si to stihli aj prečítať samozrejme, takže ja to tu vždy takto trošku nechám a potom to prekliknem. Čiže tak, ako to bolo aj v tom prvom videu. A trošku som si povšimala, že teda optimalizácia tej hry, aj tá hrateľnosť je trošičku lepšia, menej sa to konečne seká, takže dúfam, že to tak aj zostane a prejdeme si túto hru spolu. Lebo momentálne som na tom, takže úplne ma nebavia tie počítačové hry. Naozaj Star Stable už úplne že nie. A čo sa týka Rival Stars, ktorého mám celkom dlhú tú sériu a nie je teda dokončená, tam čakám trošku na aktualizácie. Pretože v tej mobilovej verzii je to naozaj veľa, sú tam nové plemená, zatiaľ čo v tej počítačovej som si všimla, že je tam pridané len to Steeple Cheese. A úplne mi to nepríde záživné, chcela by som trošku iné plemeno, lebo stalo sa tam len tí plnokrvníci, takže počkáme si, čo nám donesú do počítačovej verzie hry a myslím si, že potom by som sa k tomu mohla vrátiť aj k tomu Rival Stars. Takže toto vám samozrejme poprekladám, ak tam bude nejaké také rozhovory, čože? OK, neviem, čo mám robiť, ale dúfam, že to teda stihneme. Nemám rada úlohy na čas, pretože som si všimla, že trošičku sa mi tu aj zle, teda OK, čiže ja to tu preskočím, jasné, no to je to, o čom som vravala, že mne trošičku vadí, že keď ja toto potiahnem dozadu, že wow, čo môžem robiť, super, dobre, ale ja to mám asi robiť úplne niečo iné, len som asi vošla trošičku zle, takže jasné, cez tieto dvere neprejdem. Jasné, tu mám nejaké dvere. Hopa, tu sa mi to trošičku seká. Takže toto vezmeme. Jasné, a môžeme teda utekať rýchlo za Joy. Alebo nejdeme za Joy. Pravdepodobne asi pôjdeme. Jasné, takže máme to takto krásne prehodené na tankovi. Takže to je celkom pekné.
A teda máme niekam ísť. Pardon, ja sa v tom ovládaní ešte potrebujem trošičku... Wow, tam bola taká čestka, ale teda nestíhame, takže bežíme. Mohol by bežať trošičku rýchlejšie. OK, a tu sa nám teda niečo deje, tu sa trošičku mení počasie, takže... Jasné, potrebujeme zaniesť tie deky skôr, ako príde dážď, alebo teda búrka. Dobre, už nám teda... toto brzdenie... Nie, to som nechcela. No jasné. Toto je proste môj problém. Wow, no 16 sekúnd, takže to je asi každému úplne jasné, že čo sa stane práve v tejto chvíli, že to nestihnem. Dúfam, že teda som to nemala stihnúť, alebo ak sa to dalo stihnúť, tak proste mi to stále úplne nejde tá hra. Takže sa ospravedlňujem, snažím sa čo najrýchlejšie, ani toho konia nemám takého rýchleho. Takže sme to nestihli. Tak to môžem spraviť. Dúfam, že teda to pôjdeme od znova. Dúfam, že teda nebudem prekladať tie isté rozhovory, ale vypadá, že nie. Uvidíme. Ale vypadá to teda asi, že nie. OK, to som asi preklikla veľmi rýchlo, to sa ospravedlňujem. Že tam ten preklad asi budete si musieť stopnúť, ak ho budete chcieť, pardon. Jasné, no takže som to nestihla. Dobre, čiže toto nemusím aspoň prekladať druhýkrát. OK, ja teda skúsim ísť trošičku rýchlejšie tentokrát. A teda urobíme to trochu opačne ako predtým. Dobre, stalo sa mi to, čo predtým, že neviem zabrzdiť. Takže rýchlo si to vezmeme. A ja tu urobím teda strih. Priznám sa, že som to teda dala až na tretíkrát. Takže... úplne mi to nešlo, ale zvládla som to. Nakoniec som na to celkom dobre prišla. Čiže som musela znova ten rozhovor, že preklika, teda bolo o tom istom. A pokračujeme teda ďalej. OK, takže sme to stihli. Jasné, a je tu teda tá veľká búrka. To je taký Arab. OK, sú to celkom pekné kone. Zaujímalo by ma, či teda náš koň mokne vonku, alebo nie. OK, tu sú znova rozhovory o Snowdrop, tu si ešte celkom pamätám. Alebo jeho? Ju? Dobre, znova sme niečo získali, takže znova sa s ním porozprávame. A prečo mám pri ňom ďalší otáznik? Dobre. OK. Takže ideme za debí. Dobre, a tu sa nám teda otvárajú ďalšie úlohy. Dobre, ale v tomto prípade ja toto videjko tým, že už točím druhýkrát a nechám trošku takéto kratšie. Pomedzi to, ako som bežala sem, som si všimla, že vlastne tu kone plávajú, čo je úplne super, to je masaker, to sa mi hrozne páči, teda to je dosť dobré. Ale teda necháme si toto pokračovanie z Debbie na ďalšie video. Ja teda dúfam, že mi zanecháte v komentároch nejaké super rady, tipy a triky, ako celkom hladko prejsť touto hrou, lebo verím, že mnoho z vás teda hrá túto hru, lebo
ako to vylepšili, alebo minimálne dúfam, že teda sa to zlepšilo, tak vypadá to o dosť lepšie, takže dúfam, že si to táto hra udrží a že sa bude tak zlepšovať k lepšiemu. Ja teda dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, koment, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!